Čaute, včera som čítal jeden článok na CNN Prima News, tuším, tak sa to volá, o tom, že vedci objavili žiarenie, ktoré pôsobí na našu planétu a vychádza niekde z inej galaxie. Čiže vedci sa postupne približujú k tomu, o čom sa hovorí už dlhé roky vo fórach tvorivej spoločnosti, o tom, že existuje tento kozmický lúč žiarenia, ktoré pôsobí na jadro našej planéty a tým ho destabilizuje. A my dneska nemáme žiadne technológie ani možnosti, jak tomu nejak čeliť, alebo jak to buď odraziť, alebo nejak spracovať. Už len s tým detekovaním je veľký problém, keď až teraz to vedci začínajú postupne sa k tomu dopracovávať. Keď si to tak vezmete, dá sa to prirovnať, to žiarenie k tomu, že ako keby z neba padali nejaké veľké kusy zlata, áno, alebo niečoho proste, čo nám treba, napríklad aj, neviem, diamanty, áno, obrovské kusy, ktoré keď dopadajú, my nemáme ako ich chytiť, áno, oni keď dopadnú, tak to proste spraví bombu, áno, proste náraz, áno, a nemáme to ako využiť. My nemáme tie technológie, čím by sme ich treba chytili, áno, alebo spomalili, aby to neurobilo takú ranu, áno, že aby sme to chytili a nejak využili, áno, vo svoj prospech. My nemáme na to dneska žiadne možnosti, ale my tieto možnosti máme možnosť získať v tvorivej spoločnosti. Keď sa zmení formát spoločnosti a zmení sa celá veda. Áno, zmení sa tak, že bude v prospech ľudí. Že sa budú všetky technológie používať na to, aby sa nám uľahčil život. Áno, lebo dneska je veľa technológií už existujúcich, ale sú niekde v šuplíkoch, áno, alebo veľa prípadov bolo, že nejaká firma skúpila patenty a za veľké milióny alebo miliardy a proste zmizli tie veci. Áno, zmizli tie nákresy alebo tie plány, ako sa tá technológia dá využiť. A je to niekde skryté, áno, pred ľudstvom. A v podstate to brzdí vedu. Áno, dá sa povedať, že to brzdí rozvoj celej spoločnosti. A v tvorivej spoločnosti, áno, keď sa zmení forma spoločnosti, tak sa všetky tieto tajné dokumenty proste stanú majetkom ľudstva. Áno, že nebude to mať, ja neviem, nejaká firma, proste to, čo patrí celému ľudstvu. Možno niekomu sa to bude zdať, že to je jak nejaká krádež, áno, ale keď si to vezmete z pozície ľudskosti, proste to je správne, podľa mňa. Takže už aj dneska máme veľa technológií, ktoré by nám dokázali úplne oveľa zjednodušiť život. Áno, už napríklad Tesla, áno, napríklad s voľnou energiou, že keby sme to rozvíjali, keby sa to umelo nepotláčalo, tak už dneska by sme nepotrebovali toľko elektrických stĺpov, káblov, nemali by sme energetický priemysel, neplatili by sme za elektriku, nepočítali by sme kilowaty, áno, koľko sme spotrebovali, nemuseli byť nejaké energetické triedy, možno len zo zaujímavosti, áno, aby sme zistili, že nakoľko efektívne dokážeme tie spotrebiče vyrobiť. Možno len na toto a nie na to, aby sme šetrili na všetkom v podstate. Čiže jediná možnosť, ako tieto patenty alebo tieto vynálezy proste aplikovať do života je v tvorivej spoločnosti. Lebo v dnešnej spoločnosti, vidíte, proste ťažko, áno, ťažko sa to niekde od firmy proste, ktorá to skúpila, vypýta, lebo to je jej majetok, áno. Vy nemáte na to právo, bolo by to proste trestný čin, kebyže ty sa snažíš nejak to v podstate ukradnúť, áno. Čiže to je ten paradox dnešnej spoločnosti, že není to proste tak, aby sa ľudia mali čo najlepšie, áno, aby sa tie technológie využívali pre ľudí, pre dobro, rozvoj, zjednodušenie života. To je jeden z dôvodov, prečo je podľa mňa dôležité, aby sme minimálne si proste prečítali alebo sa zoznámili s tým, čo je to tvorivá spoločnosť. Áno, tvorivá spoločnosť to není nejaká skupina alebo organizácia nejakých ľudí, žiadnych fanatikov ani ničoho podobné. Keď vidíte, že tvorivá spoločnosť sú nejakí ľudia, áno, že sa k tomu stávajú, tak to je jedine preto, lebo títo ľudia vlastne súznia, áno, s týmto, súhlasia s tou myšlienkou a proste chápeš, že to je treba, áno, lebo inak proste my v tejto spoločnosti, my sa tu vo vojnách pozabíjame, my tu proste sami sebe podpílime konár. A práve keď chápeš, že je treba toto celé zmeniť, áno, nemáš obmedzené rozmýšľanie, áno, že to je utopia, že sa to nedá, tak proste ty robíš všetko preto, aby sa o tom dozvedeli druhí ľudia, áno, a to je
jedine toto je vlastne to, čo robia ľudia, áno, ktorí sú teraz účastníkmi projektu Tvorivá spoločnosť, že predávajú informácie ďalej, áno, každý svojím spôsobom ako vie, áno, niekto vie rozprávať, áno, niekto vie dobre písať, niekto, ja neviem, robí nejaké umenie, tak všetko, vlastne každý robí to, čo môže, áno, lebo nikto nikoho neplatí, nikto nedostáva nejaké granty alebo nejaké sponzorské dary za to, že aby, ja neviem, tam rozprával na TikToku alebo na Facebooku, proste nikto není za to platený a v tom je tá podstata, že nemôžeš čakať od niekoho, že to za nás urobí. A preto je to naša zodpovednosť, vlastne zodpovednosť každého z nás, aby sme niečo robili. A Tvorivá spoločnosť je ten spôsob, kde sa to môže zmeniť celé od základu. Je to naša zodpovednosť.